To sa tak nerobí do psej matere. To je normálne tak, že vždycky kto dáva nejaký úplatok, príde za mnou a mi porozpráva všetko. Dámy a páni, prepáčte, ja si nenechám v nose špárať nejakou diečinkou, ktorá má 18 rokov a ktorá je tretiačka v strednej zdravotnej škole. To je veľká vec, hej? Kora buanda, salara banda, lara buanda, rabanda, pane, my posílame anielov božích. To je veľká vec, hej? Modlíme sa, daj múdrosť našej vláde, pane, ako spravovať ľud, ktorý si mu zveril, pane. Nemám rád, keď niečo do mňa píchajú. Dovolte mi jeden príklad a to nie je vtip. To je reálna situácia z Afriky. V Afrike žije jeden kmeň šimpanzov. A tie šimpanzy, keď sa stretnú na jednom strome, tak zistia, že sa musia pobiť o to ovocie, ktoré na tom strome je. Najprv sa strašne pohádajú a potom celý ten problém vyriešia skupinovým sexom. A na konci sa spolu nažerú a odjú. V aktuálnej politickej situácii, vážené dámy a páni, chcem takú poučku politickú povedať na úvod po dlhých skúsenostiach, ktoré mám v politike, že vyhrať voľby na klamstvách. Poďme ho napraviť, Mešančík. Vážení priatelia, stará múdrosť hovorí, že keď nefunguje bordel, treba vymeniť dievčatá a nie postele. Chcem Igora Matoviča pozvať na obed alebo na večeru. Niečo dobré mu uvarím. Prosím? Či budú ňoky? Je to možné, ale ňoky už mal minule, čiže možno tentokrát pizza. Ja mám výbornú pizza piecku. Sme rodina prehodnocuje miesto ministra práce. Prečo prehodnocuje? Sme rodina v tejto chvíli prehodnocuje miesto ministerstvo práce. Prečo? Sme rodina v tejto chvíli prehodnocuje miesto ministra práce. Máte nejakého iného kandidáta na túto pozíciu? Sme rodina prehodnocuje miesto ministra práce. Môžete potvrdiť, že sa hovorí v kuloároch o pánovi Lukáčovi alebo pánovi Borgulovi? Sme rodina prehodnocuje miesto ministra práce. Posledný februárový týždeň Matovič prosil Rusov, že potrebuje 3 dni na to, aby sa na Slovensku zaregistrovala a schválilo rozhodnutí ministra zdravotníctva Sputnik. Ešte predtým len chcem povedať, aby si televízni diváci nemýlili tú kolúznú väzbu. Prepáčte, celé Slovensko, prepáčte, ale prečítam to tak, ako to je napísané. Moje meno nech tam nejebe. Na facebookovej stránke policajného zboru je napísané, že Ibrahim Majga je tupec.